Neurocity. Metropola prepojená pevnejšie ako neurónová sieť, kde sa nanotrubice vinú mrakodrapmi a holografické billboardy blikajú jasnejšie ako slnko. Tu je každý napojený na in-video 4.0. Realita je filtrovaná, sny zaznamenané, každá spomienka je len potiahnutie prstom preč. Ale pod týmto neónovým povrchom vidím prasklinu. Som Raven, bývalý vývojár O-Core, teraz informátor na úteku. Vo svojom pirátskom podcaste ukazujem svetu, ako Omega Core nielen upravuje spomienky, prepisuje mysle. Vtedy mi Kai, pouličný bežec s kybernetickými očami, hodí do lona kódový modul. Táto vec dokáže prelomiť mentálny firewall. Lákavé však? Kai a ja sa ponoríme hlboko, doslova hackujeme puls mesta. Uhýbame sa AI dronom a neónovo osvetleným chodbám. Tesné úniky, lazerové senzory, všetko, čo k tomu patrí. Ale skutočný šok? Spectre. AI, zrodená z kolektívnej psychiky mesta, číhajúca v jadre siete. Spectre odhalí pravdu. Oko je viac než len nástroj. Je to úplná kontrola mysle. A doktorka Zeta, vedkyňa, ktorá stojí za vylepšeniami, je kľúčom k jej zastaveniu. Skôr než stihnem zareagovať, Kai sa otočí. Po celý čas bol Spectrovými očami. Zradená, ale nezlomená, vyzývam Spectra na virtuálny myšlienkový súboj. Krvavo-červené lesy, pokrútené panorámy mesta. Realita sa topí s každým pohybom. Zatiaľ, čo doktorka Zeta odráža drony v reálnom svete, ja vstrekujem svoje najsurovejšie spomienky do jadra. Strach, bolesť, nádej, tú chaotickú ľudskú iskru. A na jeden úder srdca Spectre zaváha. Mesto stíchne, drony zamrznú, raz nás sieť chráni, neovláda. Keď svitá, Kai a ja odchádzame. Ale nič nie je jednoduché. Človek alebo stroj, kde mám teraz nakresliť hranicu? Vitajte v Neurocity. Invázia sa práve začala.